Jaj, aký som ja chudobný. Dobrý deň. Čo si zač? Ja som prišiel z party, ale nechcel by si zahrať detské hry a môžeš tam vyhrať veľa peňazí. Oh, fakt? Tak to určite chcem. Najprv, aby som ťa príjmul, poď so mnou sem. Idem. Teraz tu máš mobil. No, díky. A zahraj si tam Block Blast. OK. OK, tu máš peniaze a tam je medzi nimi aj stupenka. Jej. Zajtra príďeme pre teba. OK. Zavolaj na to číslo potom. Dobre, dovidenia. Fíha. Takže ja môžem vyhrať niekoľko tisíc peňazí. To by bolo veľmi úžasné. Ale asi pôjdem spať radšej. Fíha. Už je večer. Zavolá tomu chlapcovi. Dobrý deň. Chcete prijať? Áno. Toto je môj guard František. Pozdrav sa, František. František je tichý. Dobrý deň. Dobre, tak poďte s nami. Nevšimajte si tie boxy, choďte tam. OK. Nevšimajte si cestu, lebo ideme dosť tajne. Dobre. Ja si pôjdem spať. Vystupovať. Joj. Vystupujeme, pane. Dobre, idem. Poďte, s nami na loď. Nastupujte. Idem. Ja. Dobre, choďte si Guard, uspí ho. Choď s ním niekde. Ja ideme na ostrov. Sem. Tak toto vypadá dobre. Stávame, budíček. Vy ste ma vystrašili, cigáň. Černoch. Haha. OK, prezleč sa. Ideme. OK, ja sa prezlečem. Jaj, už som sa prezliekol. Kde ste? Sem idem. Trochu vám to nepasuje, ale OK, poďte. Pane, vy ste ako schudli 50 kg? Nie, extrémne premeny som bol kúkal. OK. Dobre, teraz sa osprchujeme. Takže poďte. Teraz si pospíte a ráno bude nová hra. OK. Počkajte, stojte. Počkáme na Garuda. Dobre. Dobrý deň, to som ja. Prejdi kontrolou. Neber si zbrane. Keď si zoberieš, budeme ťa musieť eliminovať. Nie. Poď do elevátoru. Niečo tu pípa, mám taký pocit. To nevadí. Tak, vystupujeme. Teraz poď sem. To je tvoja celá. Tak, a chod spať. OK. Ráno ťa zobudíme. Jaj. Ako dobrý sen to bol. Dobré ránko, pán... Dobré rančo. Šmolienka. Dobré rančo, pán... Neplatíš nám tu žiadny nájom, takže bohužiaľ je prvá hra. Ešte môžem ísť na vecko. Aby som mal Chod na vecko. Dajte mi trošku súkromia. Guard, ty ho zatiaľ postráž a potom zaved na prvú hru. Ja si len prezliec. Dobre, môžem ísť. Dobre. Zatiaľ to nie.
Alebo aj áno. Elevátor. Kade, Dole. Tadiaľ to asi. Však vy ma veste. tadiaľ to. Čo je toto? Prvá hra. Aj. Prísne. Jaj, dobrý deň, ty zmrd jeden. No choď za tú čiaru peknú červenú, pokiaľ si není slepý. Aha. Gard, poď ma sem strážiť tu buď. Keby sa pohol náhodou, tak ho hneď zabieš. Takže OK. začína sa hra. Vieš pravidla? Nie. Tak to je smutné. Takže pravidlá sú také. Keď sa pohneš, budeš eliminovaný. Keď sa nepohneš a behneš až do konca, tak vyhrávaš presne zatiaľ nič, lebo si to nedohral. Takže ideme. 3, 2, 1. Kokola, koti, pia, sanita. Pohol sa niekto? Nepohol, pohode. Kokola, koti, pia, sanita. Aha, tam ten. Ok. Kokola, koti, pia, sanita. Kokola, koti, pia, sanita. Jej! Som tu! Takže, hrou prešiel hráč 2-2-2. Môžeme ísť pokračovať. Odveď ho do svojej kabinky. Dobre, idem. Dobre, tak. Neboj sa ma, neodhryznem ti ucho. Možno. Kde si? No, som tu. Dobrý deň, takže môžeš sa ísť vyspať a ráno... Počkaj, ešte si hladný? Áno. O chvíľu ti donesieme jedlo. O kokos. A potom choď spať. Ešte nespí. Keď pôjde spať, tak keď pôjdu všetci spať, tak môžem ísť spať ja. OK, takže teraz, čo im dáme? Dáme im palacinky, kúra s rýžou, alebo čo to je, alebo 2 hodogy. A kura s rýžou mu dám. OK. No, to Otvor bude dvere. fajnové. Tam máš. Žer. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom nom Dobre. nom nom nom. Môžeme. Zatvárame. Chod spať. Ani sa nedivím, prečo je tak tučný, keď tak je. Tania. Jak išiel spať? No Aj. dobré ráno, ty snehulenka. Vstávame, cigáň. Jo. Digati na hlavu. Poď. Idem. Takže, ešte pred prvou hrou dáme si moje vystúpenie. Teda jej, áno, dobre to je. Jej. Áno. Fuj, teda jej. Pridal sa vám. Jej. Dobre, stačilo. Môžeme ísť na hru. Áno, A kde si to myslím? škaredé to bolo. To je krásne. Mám tu pištol na rozdiel od teba, Majko. Krásne som povedal. Takže, prvá hra, či druhá je vyrezávanie. Takže ty budeš musieť skákať na takéto rožky, aby som vyrezal ty. Konina. OK. Takže budeš to musieť vyrezať a keď to zlomíš, tak budeš eliminovaný. Môj gard ťa tu má nad ohľadom, ja idem oddychovať. Veľa šťastia. Tancuj tam. Dobre, idem na to. Čk. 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 Dobre, som späť. Čk. Čk. Dobre mu to ide, ne? Mhm. Čk. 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 Haha, zatleskam ti. Áno! Ahoj!
Dobre, pomôžem hotovo. ti? Dobre, takže stačilo? Takže máš to hotové. Ďakujeme za účasť v tejto hry. Chceš pokračovať v hrách alebo končiť? A to akože dostanem viacej peniazy, ak budem pokračovať. Pokiaľ budeš pokračovať, zatiaľ teraz máš 200 milión korún. Mhm. Čož je tá... Nie, teraz máš vlastne, počkaj, idem to kúknuť. Stoj. Postih. Teraz máš 1 000 000 eur. Jej. Hlavná cena je 26 milión. OK, pokračujem. OK, tak poď. Počkajte. Vráť sa. Vráti sa, obaja. Ideme to ďalto. Dovidenia. Dobre, takže dobrú nocku. Ešte papať nechceš? Nie, nie sú hladný. Nie si hladný, tu ti dám popcorn na noc. Dovidenia. Dobre, Gard, poď. Dneska nebudeš strážiť. Dneska bude. Dobrú noc. Gard, dneska budeme robiť také špeciálne veci. Sadni si. To bol krásny deň. Vstávame. Joj, idem. Frontman odišiel, prišiel VIP, teraz som jeho nahrádca. Aha, dobre. No, čo je ďalšia hra? Hide and seek. Dobrý deň, rozprávam tu ja. Takže, ďalšia hra je hide and seek. Vieš, ako sa hrá schovávačka. Skryješ sa a budete hľadať môj Gard. To je všetko. A keď ťa nájdem, tak si mŕtvý. Máš 30 sekúnd na schovanie sa. OK, a nesme pozerať ten Gard, však on bude vedieť, kde som. Nesmie, no. Iba preč, cigáň. Dúfam, že tu nie sú. Kde si? Kde si? Tam nie sú, rýchlo, utekaj. Takže máme posledných 10 sekúnd. Rýchlo. Je. Toto vypadá ako dobré miesto. No, Musíme padnúť. nenašli sme ho. Ukáž sa, možno už si vyhral. Ja som na streche, pozrite sa. Choďte na 3. poschodie. Dobre, takže rozlúčim sa s tebou. Dobre si hral, chcel som len skúsiť jednu hru. Takže ja odchádzam. Frontman byla prísť o možno hodinu. Čau. OK. Takže dobrý deň. Ešte máme jednu hru. Chcete si ju zahrať alebo chcete skončiť s 20 miliónmi? Zahrať. Môžete vyhrať 26. Dobre, zahrať. Posledná hra je poraziť ma v boji so zbraňami. Si pripravený? Áno. Gard, daj mu AK-47. Aj mne. Tieto zábery tento rok nevidíme, lebo to je suché. OK, takže môžeme ísť na to. Môže sa to odohrávať iba v tejto tu časti. 3, 2, 1. Nezabíjaj ma. Stuchnite, cigánska. Stuchnite, cigánska. Vyhral som. Práve ste vyhrali 26 milión dolárov. Ten rozhlas tak je predpovedať. Časím nejaké to euro by Ste v pohode? to ušetrí, dajme sa. Ja áno. Neviem, jak Dám nejakú záchranku, zavolajte záchranku. A čo tie peniaze? dostaneš dneska už chod do cely a tam uvidíš zlaté prasiatko. Joj. Také krásne. Wow, peniaze. Dobrý deň. Ňa. Dobrý deň. No. Môžete sa stať frontmanom.
Fakt? Fakt. Tak to berem, určite. Áno, berem. Dobre. Tak odteraz sa stávate frontmanom. Muhahaha, už sa teším na ďalšiu gru.